SCT Double Damn. Kamo chlapci, ja si púšťam 250 pohárkov a to. Čum kamo, sa snažím mieriť dopredu a... No. OK ľudia, ja vás vítam u ďalšieho videjka. V tomto videjku sa nachádzame zase v Brawl Stars, ale tentokrát to nebude push Elite, ale bude to push, ako som hovoril, tak to pušneme Bowa. Nemáme síce na neho žiaden skin, ale nemáme ho ani upgradenutého, čiže budem ho pušovať asi na Power 1, čo má dosť slabý damage celkom. 3x640, no, ešte jak tak. Nie je to veľmi akože výborné, že pušujem Bowa na Power 1, ale dúfam, že nebudú nervy, ale my môžeme ísť asi na vec. Mapa je takáto, čiže podľa mňa taká ideálna na Bowa a môžeme ísť na vec. OK, prvá hra sú boti. OK, tak to aimím, ježiši. Akože damage nemá zlý. Čakaj, prvý kill. A jemu zvýšil range? Lebo až tak ďaleko nedostrelil. Keď som hral ešte. No, až tak ďaleko nedostrelil, čiže viem, že dostal buff. No a dáme asi... moje power cube vypadni. Moje! Had. No dobre, kámo. Umri. Tak. Ultina je toto, také tie 3 miny položí. To je moje, díky. Vypadni. Čo je? Čo je? Pup. No, netreba prepnúť tie piny. To bude pain push, kámo. Bowa na power jednotke pušovať. A ešte ani kúknite na môj aim, hej. Čekuj môj aim, hej, bratu. Čekuj to, hej. Tu mám ho na 11. V tomto videu chcem pušnúť tak na 750 pohárkov ako. Lebo to je taký tier 26 či 25. Kamoču, ten môj aim. OK, toto bolo dobre. A takto som laker strašný. Kamo, ale strašne pomaly prebíja. Teraz to je easy, lebo to sú boti, kamo, ale... Kamo, typek sa volá Miloš Zeman. Ale za kus zlepšujem, ale len kus. Yes. Ježiši! Tak tam dáme. Superka. Čo? Nestaraj sa. Ježimaria, kamo, ja mám nervy. Hej, kamo, fajtíte sa! Jasné, kamo, zasekol som sa. Kamo, to sa hraje. Umri! Kamo! Asi tak, jak sa tvarím. Hej, kamo, prečo mi tá ultina hodila? Chlapci, ja si polámem myš, bracho, ja polámem myš, slúchatka, všetko. No poď, kamo, aj tak padne prd. Power. Power, klasika.
Coiny, to sa hodí. Let your spirit soar. Že to len 10 000 coinov, už len 3 000 coinov mi chýba a si môžem kúpiť tento skin. Fú, no, ďalší push bude asi Colt. I am guided by the spirits. Kamo, ja mám nervy jak pes! Nič, brat, tu rozsekam, kamo, celé. Jasné, bro. Kamo, keď... Ešteže. Hej, musíš sprejnúť tam, kde sa pozeráš! Cí, dobre, idem to. Daj. Jasné, healuj sa! Geco. Neverím, ja som vyhral. Chlapci, ja si ohnem sluchátka. I have been blessed by the spirits. Dobre, kamo, keď dám 250 parkov na Bowlwish Power 1, tak to budem spokojný. Ale kamo, taký spokojný som ešte nebol, jak budem. To mi zdalo, či bro sa volal Barspin. Ty čo, ja Texo? Mi zobral Power Cube! Kamo, jasné. Ja keď ho netrafím. Patience is the key. One breath, one shot. Hej, traf ho! Kamo, ja to proste... Ja to jem. Už nebudem pušovať, bracho. Jasné, pičo. Ešte ty poď po mne! Jasné! No proste ja ho nezabijem, proste ho nezabijem. My aim is true. Nervy ako kámo. Kamu! Hej. Prečo, kurva? A tým prestan dávať ultínu! Kamu, mňa tu zaj... Že som dead. My aim is true. Kamo, som dead! Proste sa netrafím ani za boha. Kamo, tak tá myš má šťastie, že je na kabel, lebo už by som ju vyjel. Dobre, boj, zmenia sa plány, kamo. Poď sem! Plešatá hlava, konečne! Piece of the enemy makes Ježiši! Rosa is my name, botany is my game. Mám pič, že mám rozu. Mám to v piči. Neboj, sorry, že som sprostý, kámo, ale... Ježiši! Taký pain push. Ešte budem pušovať toto na power jednotke, kámo, tak to sa ešte dám, bracho. 760 damage, bracho. Dobre, tak to budem pušovať. Budem mať nervy ako... Hej, to sú moje power cuby. Hej, kamo, zničíš mi jednu a platíš mi za ňu, chápeš?
On tomu proste ostane 112 HP, brácho. Hej. Kamo, traf sa! Kamo, môžeš sa trafiť! I have been blessed by the spirits. Tak byl dead. No dobre, keby som sa trafil, tak je dead asi, že? Boha, keby to mne boli boti, to už som dávno dead. No kámo, zase proste sa... Netrafím ani piči. Umri! Dobre, tak ten bol kot, ešte väčší, jak ja. A ty ďalší. Ty bože. Oh, 200 pohárkov. Už len ešte 50, kámo. Ešte 50 pohárkov a... Ježiši. Nechápem, prečo to robím ja. Kamo, keď tu takto vybehne, že chce Riaditeľ zeme! Ty si tak zeme. Kamo, bro sa proste volá riaditeľ zeme. Kamo, ja som nervák, strašný boys, hej. Ja som strašný nervák. Bol dynamite, kamo. No vyklepem len tak. Šeli, vyklepem. Keď sa trafím, že? No. Kamo, ja som Hej, videli ste to, kamo? Ja som horší jak bot. Kamo, ja na počítači vôbec neviem hrať. Poď sem. Jackinka, poď sem! Tak. Neverím. Keby som ju netrafil, aby som tu tak začal kričať. I have been blessed by the spirits. Kamo! Ja neviem. Kamo, však to ešte ten Colt by bol ľahší. The weakness of the enemy makes our Do piči. Neverím! Čo som si to zase navaril, kámo, za koko... live strong as the mountains. Hej, bro, Kamo, keď ma zabiješ! Si ma nepraj! No! My mind is clear. Už som myslel, bracho. Pomalšie to healovať nejde, ty dement. Hej, kamo, pozrite sa, že čo robí. Ja mierim dopredu, hej. Čum, kamo, sa snažím mieriť dopredu a... No. Nič, chlapci, šmaril som so sluchátkami. Dúfam, že mi funguje ešte. Kamo, keď mi nefunguje mík! Nič, to zistíme v CapCute až. Dobre? Yes!
Neverím, prvé miesto. Konečne. Weakness of the enemy makes our strength. Kamo, mne chýba 6 pohárkov. Ešte tu dáme ten Stardrop. Vidím, že mám na ňo pohárky, to ten Stardrop si ešte otvoríme a môžem ísť spať, kamo, do lobby. We must fight for peace. Čo je? A ty ďalší, chceš po hlave? Po tej tvojej dutej šiške? Poď sa tej! Čo je? Ty zasran. Poď sem. Sa cítim na teba, poď. No poď! Tak, ty debile, vole. Ty čo? Ďalší. The enemy makes our strength. Poď sem. Ťa vyžujem stopánok, brácho. A to som sa bál, že ma nebude počuť, bracho. Teraz ma počujú susedia aj... Kamo, susedia si určite myslia, že som magor, kamo. A mne je to jedno. Kamo, strieľaj! Ja proste nestrelím do tej vyjebnej Jackie, brácho, proste. A ty čo ma naháňaš? The weakness of the enemy makes our strength. Kamo, uvidíš, o chvíľu mi tu budú klopať susedia, bracho, že čo som jebnutý, alebo čo mi je. No mne to... V riti. Neotvorím im, bracho. Neotvorím ani neopáva sa ma zabiť. Ty ďalšia! Kamo, zabiješ ma a doplatíš na to peniazmi, bracho. My mind is clear. Kúpiš mi nový mikrofón, nové sluchatka, novú myš a všetko. No! Konečne, kamo, 750... 250, kamo. Neverím, 256 pohárkov. Konečne. Ešte aj brávko mi spadlo! Kamo, nie ani 8 hodín ráno, ja tu vrištím jak kot. Reálne je 7:42. Fly like an eagle. No, drž piť. Wow. Super. No poď, kamo, Legendary. No, Legendary, kamo. Jej, Brawler padol. Kamo, Kid mi padol, let's go. Konečne, kamo. Končím, už mám nervy, bracho. Dajte odber, like a uvidíme sa pri ďalšom videjku. Ja už, kamo, nemám na to nervy. Čaute.